Volám sa Klaudia Sabová, pochádzam z Obidu, je to dedinka blízko Štúrova. Som zamestnancom gymnázia v Štúrove a základnej umeleckej školy Ferenca Lista tiež v Štúrove. Práca s mládežou u mňa začala vo farnosti, organizovaním táborov pre deti, letných táborov a potom teda tým učiteľským povolaním. Práca s mládežou ma naplňa, dáva mi to veľa radosti, dáva mi to možnosť prejaviť sa v kruhu tých mladých, dáva mi to možnosť kreatívne myslieť spolu s nimi a teda spolupracovať. Dáva mi to taktiež možnosť vypočuť si ich a reagovať na to, čo oni potrebujú, teda na ich potreby. Motivuje ma predovšetkým moje povolanie a teda moje presvedčenie o tom, že mojím cieľom je rozosiať tie semienka podľa najlepšieho vedomia a potom mať nádej v tom, že tie vyklíčia a potom tešiť sa z toho, keď prinesú to ovocie a modliť sa za to, aby to ovocie bolo trvácne. Teda mladým by som odkázala, aby sa nebáli bojovať za svoje ciele a aby sa tešili z každodenných maličkostí.